Je tu ďalší diel série Galaxy Codr. Použil som 3 balíčky. Získal som jeden prémiový balíček vďaka tomu, že som mal 5 rovnakých hrdinov. No a podarilo sa mi otvoriť po 3 balíčkoch novú planetu menom Terra. Dosiahol som nový úspech. Som pán Príšer. Tu máme tu ten oznam. V nových balíčkoch môžu byť aj hrdinovia, ktorých už máš v albume. Tí sa ti zbierajú a keď ich budeš mať 5, zadarmo získaš nový balíček. To sa mi práve stalo. Použil som 3 balíčky, nazbierali sa mi 5 rovnaký. Online som získal nový balíček. Máme planetu Terra, si môžeme tú planetu pozrieť. To je planeta Sandy, tu je planeta Terra. Planeta Terra je živý svet posiatý bujnými dažďovými pralesmi. Hlboko v srdci džungle sa nachádzajú starobylé stavy, ktoré tu nechala dávno Samova ríša. Vykopavky, vedené Timovým otcom, potvrdili, že Samom pomáhali so stavbou domorodnej kmene Terranisov. Planeta je domovom obrovského hmyzu a mesožravých rastlín. Nebezpečenstvo číha za každým stromom. V posledných rokoch sa však objavila nová forma života. Chlpatí, hopkajúci núfovia, ktorí ovládli planetu. Timov otec sa domýva, že pochádzajú z vykopaných chrámov. Od ich objavenia sa v noci lesom šíria dunivé tajúplne zvuky. Domorodci sa obávajú toho, čo sa ešte skrýva v tom prastarom podzemí. Takže ideme na planetu Terra. Level číslo 1. Máme tu nový blok. Počkaj na prekážku. Takže pôjdeme dopredu. Ako to funguje, to počkaj na prekážku? Poď dopredu. Počkaj dopredu dvakrát. Počkaj na prekážku a potom chod dopredu trikrát. Presne 7 blokov. Tak zaujímavé, že tu nie je tá možnosť použiť číslo. Dobre, level prejdený, pohár získaný. Level číslo 2. Použij maximálne 8 blokov. Choď dopredu. Počkaj na prekážku. Choď dopredu. A teraz ako sa vysporiadať s týmto stĺpom? Že by tiež čakal na prekážku. A potom dvakrát dopredu.
Jeden blok sme ušetrili. Uvidíme, čo to bude. Teraz tu mám chybu nejakú. Choď dopredu, počkaj na prekážku. Choď dopredu dvakrát. Preto mi aj jeden ten blok chýbal do tých 8. Takže aj ten stĺp je prekážka. Level číslo 3. Použij maximálne 10 blokov. Zaujímavé, že tento stĺp sa nehybe. Takže počkaj na prekážku. Potom choď dopredu dvakrát. Otoč sa smerom doľava. Počkaj na prekážku. Choď dopredu. Počkaj na prekážku. Choď dopredu. Choď dopredu. 10 blokov. Uvidíme, či sa pohne aj ten prvý blok niekedy. Á, pohol sa. Len som usmyslel, že som dal zlú otáčku. Len sa ten hrdina tak otáča. Level číslo 3. Za nami, pred nami level číslo 4. Môžeme použiť maximálne 7 blokov. Takže preskočíme to. Počkáme na prekážku. Pôjdeme dopredu. Počkáme na prekážku. A pôjdeme dvakrát dopredu. 7 blokov. Level číslo 5. Maximálne 10 blokov. Stále to isté. Takže počkať na prekážku dopredu. Tie prekážky sú tam 4 krát. Škoda, že tu nie je žiadne opakovanie. Musíme to takto primitívne robiť. Prvá, druhá, 4 prekážky. Choď dopredu. A ešte raz. Ten stĺpik sa už nedvihne, keď na ňom náš hrdina stojí. Použij maximálne 3 bloky. Dobrý cyklus, opakuj, pokiaľ nie si v cieli. A cieľ je takýto. Takže opakuj, pokiaľ nie si v cieli, chod dopredu. Žiadna prekážka, jednoducho ideme dopredu. Pekný cyklus. Zlatý pohár je náš. Level číslo 7. Nové bloky, odboč vľavo, a keď cesta vľavo, odboč vpravo, a keď cesta vpravo. Môžem použiť maximálne 4 bloky. Opakuj, pokiaľ nie si v cieli. Poď dopredu. Vypoďte najskôr dopredu. Dopredu, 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 dopredu. A ak je cesta vľavo alebo vpravo. Máme cestu vľavo. Odboč vľavo, a keď cesta vľavo. Takto by to mohlo byť, 4 bloky. Len som dal zlý smer. Odboč vpravo, a keď cesta vpravo.
To je pravá ruka také. Dobre. Hľadal číslo 8. Použij maximálne 5 blokov. Opakuj, pokiaľ nie si v cieli. Choď dopredu. Ak je cesta vľavo, odboč doľava. Ak je cesta vpravo, bude aj taká. Tu je cesta doľava, tu je cesta doľava, tu je cesta doprava. Takže dáme takto. 5 blokov, mohlo by to byť. Tak, maximálne 5 blokov, cieľ je tu, opakuj, pokiaľ nie si v cieli, v podstate to isté čo minule, chod dopredu, ak je cesta vľavo, odboč ľavo, ak je cesta vľavo, odboč vpravo, ak je cesta vpravo. V tomto videu prejdem ešte jeden level, 10. Maximálne 5 blokov. Opakuj, pokiaľ nie si v cieli, chod dopredu. Len teraz, keby sme odbočili týmto smerom, to by nebolo dobré. Tak ako prvému dáme na výber, ak je cesta vpravo, odboč vpravo, alebo opačne odboč vpravo. Keby sme dali najskôr odboč vľavo, tak by šiel tým smerom. A už teraz môžeme dať odboč vľavo. To budeme potrebovať tu. Keby som to poradie prehodil, nebolo by to dobre. Týmto končím úvodnú lekciu, úvodnú časť 10 levelov na planéte Terra.